Nemala som ani len tušenie, že tento cvik nebudem vedieť urobiť, ale čo je na ňom dobré, je to zároveň test, v akom stave máte kolená. Ja vám ho ukážem a pravidelným cvičením si dáte svoje kolená do poriadku. To znamená, že volá sa to ináč sloní krok. Je to podľa Bena Patricka, ktorý si dal dokopy svoje zranené kolená rôznymi cvičeniami. Takže poďme, zodvihneme čo najviac hore jednu nohu, pôjdeme úplne dopredu do takého výkroku, teda čo najviac dopredu, výpadu. Dobre, ostaneme a teraz naspäť ideme pomaly a prinožíme. Keď toto neviete urobiť, tak naozaj tie úpony sú slabé a nemáte to rozcvičené. Ale keď to budete robiť pravidelne, to znamená znova nádych s výdychom a teraz sa pripravíme hore, znova nádych a s výdychom prinožíme. Keď toto budete robiť pravidelne, tak si zlepšíte vlastne tieto úpony, ktoré držia pokope celé koleno a hlavne, keď budete brať tento výrobok, ktorý sa volá Golden Chondro, má fantastické účinky, mám výborné referencie na to, spolupracujem so slovenskou firmou, takže naozaj prečítajte si, čo obsahuje a je jedinečný v kombinácii s mojím Golden Collagenom, nájdete ho na www.zora.sk. Ostaňme zdraví.